Nie, drž na to. Ja musím byť voľný. Ja som strašne stripovaný. Zavolať kolegu, nech mi pomôže. Dajte si, snažte. Čo je toto? Maj, počkaj, robím brzdu, Mišo, lebo nemajú všetci. Dneska to už vypila. Maťka nemala. Maťka si dá ďalší. Ale ja nemám brzdu. Nemáš, mám všetko. Pamäť ten video. Počkej sa, Maťka. Pamäť ten video. Poď vypiť, kde už to nepíše. Vytríme s týmto. Skoň vytierať. Aj s týmto môžeš? Povytieram. Boli ma brúšku. A čo ti je? A čo ti je? A druhá čo ti je? Rýba ťa bolí. A že bolí ma brucho. Vy viete, ja. Fakt by boli tak nechutný hnus. Prečo ja nepijem, keď všetci pijú? Nepijú všetci, iba oni dvaja. Ja pijem. Jedno vypíte. No? Aha. Už iba ja pijem. Nechal som ti. Nechal som ti. Ktoré je moje pivo? Ale to ti bude musieť. Toto? Bez brzdy ideš piť? Ja som, že nie. Čo bude? Kokos, fuj. Pivo! Toto chce dvojfázovosť. Tu máš. A to je. No, jaký to má tie jurové újeby vzadu, to je úžasné.